Vy ste výnimočný herec slovenský, aj komediálny herec. Máte radšej komédiu alebo drámu? To je, ako keby ste sa pýtali, že ktoré dieťa mám radšej. Čiže mám rád dobrú komédiu a dobrú drámu. Isté, že záleží od situácie. Keď mám nejakú horšiu náladu, tak si radšej pozriem komédiu, ale rád si pozriem aj nejakú dobrú drámu. Aké filmy pozeráte vy vo voľnom čase? To je proste podľa chuti, ako mám presne, ako som teraz pred chvíľkou povedal v predošlej odpovedi, podľa nálady. V poslednej dobe, samozrejme počas covidu, som odpozeral niekoľko seriálov, či to bol Designated Survivor, alebo Papierový dom, La Casa de Papel, vynikajúci seriál, alebo ten Perníkový otec, teda, ale jak sa to volá v angličtine, teraz nespomínam. Breaking Bad, v češtine to bolo Perníkovej tá. Takisto skvelý seriál, čiže vynikajúce natočený s vynikajúcimi hereckými výkonmi aj s vynikajúcim príbehom, veľmi zaujímavým, takže rôzne. A vy ste jednou z tvári seriálu Horná dolná. To je taký ikonický komediálny seriál, ktorý akože veľa ľudí chytil za srdce. Vy ste sa stretli vlastne aj osobne, aj herecky s Danom Heribanom. Aké sú tie spomienky na ňo? Aký bol možno ku vám? Ako ste sa vy nejako cítili spolu? Nečakal som, že sa dnes večer budeme rozprávať na túto tému, lebo je to pre mňa veľmi smutná záležitosť, lebo Dano nebol len náš skvelý, úžasný kolega, vynikajúci a neskutočne talentovaný herec a spevák a skladateľ, ale bol viac menej v podstate aj priateľ. My sme sa poznali dlhé roky, ale veľmi intenzívne a tak ako maximálne sme sa zblížili práve na tom nakrúcaní Hornej dolnej, kde sme vlastne strávili 8,5 roka a bolo to nespočetné množstvo rozhovorov a večerov po natáčaní, keďže sme tam niekedy boli aj 3-4 dní a bývali sme na hoteli Inovec, čiže to boli proste nádherné, zaujímavé rozhovory o tvorbe, o divadle, o herectve, o filmoch, o hudbe, aj o politike, o športe a tak ďalej, čiže je to veľmi bolestivé stále. Stále je to veľmi bolestivé, hlavne tým, že to bolo také náhle a v takom mladom veku, 43 rokov, to je proste niečo, čo sa nedá len tak ľahko prekusnúť. Mnohí ho vlastne Dana Heribana prirovnávali k Jarovi Filipovi, že tým, že bol taký multitalentovaný. Ja s tým absolútne súhlasím. A teraz prejdem na takú veselšiu tému. A vy máte šťastné manželstvo. Povedzte mi, teda, ako, ja sa vás to pýtam ako mladšia žena, že ako si udržať v zrelom veku dobré manželstvo? Tak áno, nedávno sme oslávili na Korzike 20. výročie našej svadby. Aj to odchytili nejaké médiá, keďže som to dal na Instagram, lebo vďaka môjmu 19-ročnému synovi som sa odhodlal si tiež založiť Instagram, lebo ja som už stará škola a veľmi som sa dlho tomu bránil, ale nakoniec ma presvedčil a dávam tam hrozne málo príspevkov a fotiek, lebo nie som ten typ proste, že sa fotím kdekoľvek, aha, som na večeri, som tam na lyžovačke, čiže mám takú veľkú absenciu a synátor mi povedal, však to je 20. výročie, daj to na Instagram, tie fotky, tak sme sa tam odfotili a samozrejme, že do 2 dní či do 24 hodín to prevzali všetky možné médiá. Áno, musím povedať, že mám šťastné manželstvo, ktoré fakt trvá 20 rokov. Je to vďaka mnohým záležitostiam v tom, že je tam proste prítomná pokora, vzájomná úcta, tolerancia. Podľa mňa máme veľmi vyrovnaný vzťah, že nie je to o tom, že by som ja bol pod papučou, alebo nie je to o tom, že by moja manželka bola v mojom područí. Čiže máme, ako keď ona niečo vymyslí, ja s tým nie celkom súhlasím, tak nakoniec sa nechám presvedčiť a naopak. Keď, povedzme, urobím nejakú hlúposť, tak sa viem ospravedlniť a povedať prepáč a takisto aj ona. Čiže máme veľmi vyrovnaný vzťah. A možno aj vďaka tomu, že moje povolanie obnáša to, že som veľmi často preč. Čiže nie sme spolu 365 dní v roku, 24 hodín denne. Ste vzácni. Sme si vzácni navzájom, hej. Ako zvládate búrky? Búrky myslíte, keď prší a blízka sa? V manželstve.
Zaujímavé je to, že kedysi, môj veľmi dobrý priateľ, ktorý už žiaľ nie je medzi nami, Jožko Valenta, pediater, kamarát, vynikajúci človek, žiaľ už 5 rokov nie je s nami, už je v nebičku, tak on nám hovoril takú krásnu vetu, že pamätajte si, že prvých 15 rokov manželstva je len obdobie prispôsobovania. Čiže áno, tie prvé roky boli aj búrky, bolo talianske manželstvo, ale ja si myslím, že kto ich nemá? Kto ich nemá? To je také korenie toho manželstva, korenie tej lásky. Čiže bez toho by to bolo dosť nudné, lebo potom samozrejme je nádherné na tomto udobrovanie. Samozrejme, absolútne som veľký nepriateľ tichej domácnosti, lebo život je príliš krátky na to, aby sme strávili 3 dni mlčaním v jednom byte, čiže to absolútne neuznávam. Čiže asi tak, no.